Mám takú teóriu, že shorty, ktoré sme videli 2.9., keď sme videli 12 tisíc bitcoinov na short pozície, že väčšina z týchto pozícií sú práve false flag. A mám pocit, že zvyšných 5 až 10% zhruba nás pod zámienkou vlastne nasledujúceho rastu udrží vlastne na hodnote 7500, maximálne 8500, kde nastúpia longy, kde nastúpi dôvera, a v tomto momente príde zamietnutie Bitwise ETF a zamietnutie Cboe ETF. Mám teóriu, s ktorou veľa ľudí nesúhlasí, s ktorou vidím, na ktorú veľa ľudí dosť reagovalo emotívne a dosť reagujú emotívne na moje posledné videá vulgárnym spôsobom. Je to pre mňa taký zaujímavý obraz celkového toho sentimentu, aby som sa správne vyjadril. Ako to teraz všetci vnímame my, ktorí sme v tej bubline, investičnej bubline, ktorí sme si prežili prakticky ten vrchol aj pad v roku 2017. ETF je podstatné aj není podstatné, ale je podstatné z toho dôvodu, čo vlastne by malo nejakým spôsobom správnym smerom, ako akýmsi odzrkadliť, respektíve nasmerovať Bitcoin, celkové investovanie do Bitcoinu pomocou ETF-ka. Ja som sa dneska venoval niekoľko hodín v podstate štúdiu, na základe čoho bolo podané Cboe ETF, na základe čoho bolo zamietnuté ETF-ko od Winklevoss Brothers ešte v roku 2017, kedy v podstate trh zaznamenal v bull trende, v pozitívnom trende zaznamenal v podstate pokles 1300 na 800, obrovskú volatilitu a špekulácie vlastne na obidve strany. Článok, ktorý v podstate bod za bodom perfektne vysvetloval, citoval všetky veci, ktoré sa vlastne ETF-ka týkajú, tak vytýčil aj kľúčové body, ktoré vám teraz prečítam. A sú to vlastne primárne aj sekundárne záležitosti alebo v podstate obavy, ktoré má SEC alebo respektíve predpoklady na to, by vôbec ETF, ktoré je backupnuté teda fyzickými aktívami, v tomto prípade Bitcoinom, mohlo byť schválené. Jedná sa v prvom rade v primárnych obavách o vlastne ochranu investorov, ochranu malých investorov, retailových investorov a ďalej to manipulácia samotných trhov, neregulácia samotných trhov a ďalej sú to vlastne denná likvidita, custody, efektívny arbitráž a vlastne konečný vplyv volatility a vlastne fragmentácia na následujúcej ceny. A všetky tieto faktory v podstate na základe týchto faktorov bolo zamietnuté Winklevoss Brothers ETF a na základe v podstate rovnakého vyhlásenia SEC, či už v roku 2017, aj pred pár týždňami bolo oddelené Cboe ETF. Nemyslím si, že pri súčasnej situácii, kedy sa dokáže zneužiť taká situácia, ako je upgrade systémov BitMEXu, kde v podstate sa vystrelila shorty v priebehu jednej minúty, kedy tradingový engine trikrát za sebou zlyhá, niekto tomu nazýva ako chyba dát, je v podstate vhodné prostredie, ktoré by sme mohli nazývať nemanipulovateľným a vhodné prostredie, ktoré by mohlo byť v konečnom dôsledku predmetom schválenia ETF-ka. Ďalej by som asi v podstate sa pozeral na grafy a celkový ten sentiment, ktorý kontroluje aj indikátor strachu a chamtivosti, ktorý v podstate agreguje či už odkazy z Twitteru, články, to znamená analýzy jednotlivé slova, kľúčové, konkrétne sú to nejaké dátové zdroje, volatilita, marketový momentum, objemy, sociálne médiá, prieskumy, dominancia, trendy. Všetko toto vlastne obsiahnuté v celkovom Fear and Greed indikátore, ktorý v podstate je teraz dole a naznačuje spike smerom nahor, že teda ideme pomaličky do gridu a z toho strachu sa dostávame. Ďalej by to bol určite za mňa Bitstamp. Bitstamp, ktorý je neustále mŕtvy,
ktorý v podstate nemá nejaké žiadne denné objemy. A určite to je za mňa aj Phoenix, ktorý asi teraz nemá zmysel ukazovať, ale prakticky tam mám zapnuté stále objemy, ktoré si scrollujem na telefóne. Vidím, že odhľadnúc od skrytých buyorderov a následných vlastne obrovských sellorderov, ktoré vystúpali o 50%, tak my prakticky kolíšeme na úrovni denného objemu 16 a 20 000 BTC, čo je v podstate úplne nič. My sme tam mali v tom čase nárastu objemy zhruba 50 000 bitcoinov za deň, čo môžeme považovať akože záujem o cenu, či už taký alebo onaký. Nemyslím si, že proste momentálne teraz záujem na tom vstupovať do trhu. Vyčkáva sa na to, čo sa stane 7.9., kedy bude Bitwise ETF a deadline do konca mesiaca na SIBO ETF. Predpokladám, že buď sa rozhodne už 7. v ohľade obidvoch ETF-kách, prípadne už 6. alebo v podstate tam ten deadline v rámci SIBO, ktorý bol tiež minulýkrát v podstate pred skore ohlásený, respektíve predložený, bude to aj v tomto prípade. Jediné, čo chcem diskusiu, ja teraz sa nesnažím niekoho presvedčiť o svojej pravde, ale to, čo som vlastne dneska videl na bitcoinových gambleroch, to, čo som videl na svojom profile na YouTube, tak som bol z toho trošku zarazený, že človek v podstate len diskutuje, nikoho sa nesnaží ako zmanipulovať, hej. Snaží sa takýmto spôsobom medializovať to, čo vidí on. A diskusia sa v podstate strhne na emocionálnu prestrelku úplne bez rozmyslu. Tak vás ešte zdravím tých, čo ste teraz prišli a ostali ste teraz do týchto minút, ktorých rozprávam. Miroslav, Janso, Jakub Zvožil, Richard na pozdravu, ja vás pozdravujem tiež. Takisto Oliver Tuharský, Černý, Martin Bohač, Martin Krušina. Ja som o týchto veciach diskutoval pravidelne vlastne v Telegrame, takisto či už to boli vlastne nejaké videá, analýzy, grafy. Dosť ma zaujal indikátor Storch s parametrami 533, ktorý používam Litoši Kaku a v podstate tam vie, či už tú pozitívnu alebo negatívnu divergenciu spozorovať veľmi jednoduchým spôsobom. A my v podstate teraz práve sa nachádzame na tej úrovni, keď by sme mali ísť na sell z historického hľadiska posledného bulltrendu. Ak vám to ukážem teraz, tak vám to ukážem v podstate tu na ako vidíte. Tak v okamihu, ako vlastne presiahneme úrovnu 80 na 100 pri parametroch 5.3.3, tak v tomto okamihu prepretnutie down, dure pretnutie, prepojená línia a v tomto okamihu nastáva sell, čo vlastne sa stalo aj tu na. Takisto to platí v podstate v tomto okamihu je náznak na buy, ktorý bol trošku nižšie a to isté bolo aj v tomto okamihu, ako si môžeme všimnúť, tu na vlastne sell, my sme prakticky spravili a dostali sme sa na tú istú úroveň cenovú a takisto tu na dole vidíte. Hej. Sledujem dosť teraz, Mitošiho Kaku dáva dosť brutálne signály, všetko to dáva na Twitter a či už má svoju Discord skupinu. A celkovo ten sentiment, ľudia sú proste teraz myslím, že dosť emotívne na hrane, či už jedna alebo druhá strana. Tether začal trošku pušiť dole, čiže sa prechádza z Tetheru do Bitcoinu. Povedal by som, že sa to má to, že longy stúpajú nie takým raketovým tempom. Myslím si, že na úrovni 7500 cca vystúpajú netúfam si povedať koľko percentuálne, ale že tam bude proste nárast longov, nárast konfidencie, nárast toho, že skutočne ideme nahor, longy sa tam otvoria a tie nám vlastne vytvoria priestory smerom dole. Myslím si, že 5000 je stále reálnych. Ostávam vo fiate. Jaroslav Perička, prečo do mňa otočí tam v podstate Zuzi Marienková, teda ak som povedal jej meno správne, tak tam má v krku už odtedy, čo ma nazvala ulizaným upratovačom, tak to si neberiem nejako srdcu, len videl som, že tam proste to bola lávina jeden zdraza druhým. Smajlíky vysmievania, takže vidím, že niekomu je pohodlnejšie dať smajlíka
olekovať úplne predpotopný obrázok, hej, že strčenie si argumentu do zadku, namiesto toho, aby tam vznikla nejaká rozumná diskusia. Myslím si, že z bitcoinových gamblerov som asi skončil, nie preto, že by ma niekto vyhodil, ale preto, že tam už asi nemám čo robiť. Prestávam diskusiu na gambleroch je úplne zbytočný, však tá skupina sa volá gamblery, takže nevolajú sa bitcoinoví konzultanti. 12. kalendárny deň v mesiaci zlom. Môže byť. To by vychádzalo tak, že 2 týždne vlastne pred SIBO by to bolo deklajnuté jedno aj s druhým, takže tam v podstate z tých 7500 môže byť kľudne dal na 7100, to môže trvať pár dní a opäť keď tam príde ďalšie zamietnutie, tak sa to proste pošle smerom dole. Ďalej. Teraz vám niečo ukážem. Poviem vám, že netuším, čo znamená tento indikátor, čo všetko obsahuje, pretože sám to presne neviem. Je tu nejaká kalkulácia, ktorá vlastne delí hodnotu trhu kapitalizáciu a denným volumom, dennými objemami, ktoré vlastne prenášané cez blockchain. A zároveň sa tu v podstate toto ratio, tento vlastne pomer pohyblivých priemerov 14 dní dozadu a 14 dní dopredu. Napadne sa nachádzame vlastne na úrovni júla 2014. Čiže v podstate my, keď sme v tomto čase 2014 a išli smerom down, opäť hore a opäť hore, tak sa nám nápadne vlastne podoba na presne ten istý cyklus, čo sa deje teraz. Hej. Že Bitcoin je v podstate overbought a je čas na sell. Samozrejme, pokiaľ niektoré iné indikátory a hlavne teda pohyblivé priemery, pod niektoré sme sa ani nedostali, hej. Samozrejme, závisí, ktoré používate. Mohol by niekto povedať, že ešte stále sme není v bearish markete, ale proste toto je stále bull market a 6000 spolo bolo úplne dno. Čo v podstate môže byť pravda, v tom prípade by bol tento môj argument a všetky, čo som povedal, úplne invalidné. Ale to celkom zaujímavé sledovať takéto veci, že si to vieme porovnať s rokom 2014 a tak. Jo, na T2P BitMEX tam budem asi viacej diskutovať alebo proste komentovať a s vami sa baviť, aspoň sa o to pokúsim. Vidím, že teda tam tradujete veľmi úspešne, čo sa mi proste páči. Ja nie som tiež vrcholový trader, pozerám sa na to čisto teraz, šťastie fundamentálne, šťastie technicky, ale verím tomu, že pokiaľ niekto dokáže si obhájiť to, čo vlastne vytradoval, či už správne alebo nesprávne, tak a určite na to argumentačne bude na inteligentnej úrovni. Martin, akože není vôbec podstatné, koľko som vo fiate, ja sa takýchto otázok snažím úplne stráhať. Mám dosť portfólia vo fiate, ale nie som tu o to, aby som dával proste tradingové signály. Teda pre mňa to je tradingový signál, keď sa ma niekto pýta, že koľko percent som vo fiate, hej. Pretože nikomu nechcem proste hovoriť, čo má teraz spraviť a ide mi čisto na to, aby ľudia rozmýšľali a snažili sa čo najviac zbierať informácie a proste vzdelávať sa a pripraviť sa na to, čo bude. Pretože si skutočne myslím, že aj keby ten priestor, keď sa na to pozrieme, tak to vlastne by kupoval Bitcoin za 10 tisíc. Teraz môže byť, môže niekto kúpiť za 10 tisíc, potom na 12 a bude priestor na nejaký ďalší rast. Keď sa pozrieme na minulosť, čo vlastne nechcem robiť, ale skôr vychádzať z toho vlastne celkového vývoja,